Je nedeľa večer a ja sa pokojne i spokojne prechádzam Vyhorladskou ulicou. Spokojne hlavne pretože veľký dvojizbák, ktorý som tu mal už nejaký ten piatok v ponuke, sa rezervoval. Možno si poviete, nič zvláštne, no nie je to celkom tak. Ide o to, že v tomto prípade máme okrem klasicky spokojných dvoch strany spokojnej dokonca 3. Vlastne je tu spokojnosť štvornásobná. Po prvé, predávajúca strana predala svoj byt. Po druhé, kupujúca strana kúpila byt. Po tretie, kupujúca strana vďaka kúpe tohto bytu si mohla dovoliť zasa predať svoj byt, čo sa nám aj spoločne podarilo. Tak vo výsledku je na svete štvornásobná radosť troch strán. Vlastne 4. Ja som spokojný, takisto. Som rád, že som vám mohol pomôcť. Prajem všetko dobré a nech sa darí. Ak riešite kúpu, predaj či prenájom nehnuteľnosti, kontaktujte ma a už teraz sa začínam tešiť na ďalší obchodný prípad. Hoci zložitý. Dáme aj PS. Sú prípady, a nie je ich málo, keď trpezlivosť doslova rúže prináša.